25. októbra sa priestory Starej radnice vo Zvolene rozozvučali tónmi piesní podujatia Storočie hitov. 30. októbra 1918 bola v turčianskom Svetom Martine prijatá deklarácia slovenského národa, ktorá sa prihlásila k novému štátu, a to Československej republike. Vznik Československa zabezpečil okrem iného kultúrny a vzdelanostný rozvoj slovenského národa. Žiaci a pedagógovia súkromného konzervatória Pink Harmony vo Zvolene si v tento večer pripomenuli 100. výročie vzniku Československej republiky nestárnucimi i súčasnými českými a slovenskými hitmi. Stále žijú v roce 60, paráda, keď sa nehádať a čísť knížku. Čo sa vám na dnešnom koncerte najviac páčilo? Na dnešnom koncerte sa mi páčilo najviac, ako boli zmiešané hudobné štýly a všetko to ozvučenie, atmosféra. Super vám to išlo. V čom vidíte prínos spojenia Česka a Slovenska? Veľa vecí sme sa od tých našich bratov Čechov naučili a strašne ma mrzí fakt, že tento štát sa rozpadol. Ako by ste opísali momentálny vzťah medzi Slovenskom a Českom? Ten vzťah nikdy neprišiel zlý a v rovnakom tóne to vnímam aj teraz, že sú naši bratia. Takže pre mňa a podľa mňa sa tie vzťahy stále zlepšujú a myslím si, že budú stále lepšie a lepšie. Beáta Korčeková, Stred TV.